Storytelling je taká, taká úžasná sila, ktorú vlastne každý jeden z nás v sebe má. Je to niečo, čo sa nemusíme veľmi snažiť, aby sme sa to naučili. To je niečo, čo prichádza s príbehmi, s ktorými sa stretávame, alebo s tým príbehom svojím. A to, čo nám prináša, je úžasné prepojenie toho, kde sme teraz s minulosťou a s tým, kam chceme kráčať. Takže pre mňa je storytelling niečo ako most, aby som pochopila človeka, ktorý mám pred sebou, pochopila ten balíček, s ktorým on ku mne prichádza, pretože každý jeden z nás, tuto máme ten balíček a ten náš život nezačína tým dňom, kedy prídeme na vysokú školu ako študent, alebo ako pedagóg, alebo aj ako asistent. Ten náš život začína ďaleko skôr a ja potrebujem vedieť, čo ma doviedlo k tomu, alebo čo toho človeka oproti doviedlo k tomu, že zrazu tu so mnou je a ja s ním mám tráviť čas, mám ho sprevádzať, mám ho vzdelávať, mám s ním pracovať, mám mu rozumieť, chcem, aby on rozumel mne. Takže ten príbeh mi dáva tú príležitosť porozumieť tomu, s čím on prichádza, čo má v tom batôžku, dáva mi príležitosť vytvoriť taký vzťah, vďaka ktorému ten človek mi dokáže otvoriť ten balíček. Nemám ho ja zvesiť, nemám ho otvárať za neho, ale mám mu vytvoriť také prostredie, aby ten balíček takto chcel položiť a aby cítil, že ja chcem vidieť, čo tam má, bez ohľadu na to, čo tam nájdem. A že ho za nič, čo v tom balíčku je, nebudem súdiť. Len to zoberiem ako fakt. A keď ten balíček otvorí, tak zrazu ja vidím, čo tam je. Možno mi dovolí pýtať sa, ale ja viem, čo tam mám pridať. Viem vyvážiť, ak je tam príliš niečoho, možno veľa negatívnych zážitkov, možno veľa bolesti, možno priveľa nadšenia, lebo občas aj to nám dokáže prekážať, alebo dokáže spôsobovať problém. Alebo naopak, je tam priveľa nedôvery a ja tam potrebujem tú dôveru dať. Takže ja ak chcem byť naozaj dobrým partnerom a v tom školskom prostredí zvlášť pre svojich študentov, pre svojich žiakov, pre svojich kolegov, tak ja potrebujem vytvoriť také prostredie, kde tí, ktorí ku mne prichádzajú, nemajú strach balíček položiť, otvoriť a ja musím nájsť dostatok odvahy, aby som sa do toho balíčka pozrela, spracovala, čo tam vidím a dokázala tam pridať to, o čom som presvedčená, že ten mladý človek alebo kolega potrebuje, aby mohol kráčať ďalej. V čase, keď už so mnou nebude. A toto celé je ten storytelling. A práve vďaka tomu, že pracujeme s tým jedinečným príbehom každého jedného človeka, tak je ten storytelling základom pre inklúziu. Pretože inklúzia nie je zázračný liek, inklúzia nie je zázračná rada, nie je to desatoro, ktoré budem dodržiavať a vďaka tomu to príde. Inklúzia je v prvom rade o mne. Pretože aj o každom jednom človeku. A je toto zvedomenie, že nie som v tejto spoločnosti sám. Je toto akceptovanie, že ak ja chcem, aby ľudia boli féroví ku mne, tak potrebujem aj ja byť férový k nim. A že potrebujem vytvoriť také príležitosti pre toho človeka na druhej strane, vďaka ktorým dokáže byť úspešný. Pretože vytvoriť príležitosti, kde človek môže byť neúspešný, to je veľmi ľahké. Ale vytvoriť príležitosti, vďaka ktorým niekto, kto nikdy nemusel zažiť úspech, ho vďaka nám zažije, je asi to najsilnejšie. Ja si myslím, že kvôli tomu vzdelávame, kvôli tomu robíme to, prečo sme sa rozhodli byť pedagógmi, alebo odborníkmi, alebo poradcami. Že to nie je niečo, čo si niekde kúpim. To musím v sebe objaviť. Takže tá inklúzia je proces
A storytelling je nástroj, s ktorým ja môžem ten proces kvalitne ustať, môžem ho zrýchliť, ale neznamená, že tá inklúzia je nejaká, že tá inklúzia je nejaký fakt. To je niečo, čo je veľmi nehmatateľné. A to spravidla nevidíme, my to len cítime. A myslím si, že to je to dôležité, že ten príbeh nám dáva príležitosť pocítiť emócie, vďaka ktorým sme dostatočne nadšení pre niečo, čo chceme robiť, alebo dostatočne nahnevaní, že niečo nefunguje. A to je napríklad tá pridaná hodnota toho príbehu, že dokáže v nás vyhľadať tú vášeň, dokáže v nás úplne vyprovokovať ten hnev, pretože zrazu s tým človekom, ktorý nám ten príbeh rozpráva, tak my ho vidíme ako film. A to, čo vidíme v našej hlave, v tých našich obrazoch, tak v tej projekcii, tak to nám pomáha porozumieť tomu človeku, ktorý oproti nám je. Takže toto je ten storytelling. To je to, prečo storytelling zbožňujem a prečo som presvedčená po tých 20 rokoch, kedy so storytellingom veľmi aktívne pracujem práve v tom vzdelávacom prístupe, že je jeden z najúčinnejších nástrojov, aké tu máme, a je účinný naprieč storočiami a tisícročiami, pretože keď tu neboli knihy, bol tu len príbeh. A to, že ideme von a nezieme muchotrávku, nie je preto, že k tej muchotrávke sa snažíme byť zapredsudkovaní. Ale je to preto, že sme počuli veľa príbehov, ktoré nám hovoria o to, ako sa mám pri tom zbere húb správať. Takže ten príbeh nás dlhé tisícročia sprevádzal a ponúkal nám z generácie na generáciu nejaké vedomosti, nejaké informácie, nejaké skúsenosti, nejaké zručnosti. A teraz v čase éry, keď už tu máme knihy a máme internet, tak my môžeme si povedať práve to, že do akej miery chceme s tým príbehom pracovať a do akej miery sme odvážni pracovať s príbehom svojim, pretože to je prvý krok. Nemôžem pracovať s príbehmi ľudí na okolo, ak ja nie som schopná pracovať so svojím príbehom. A jedna z takých najužitočnejších možno vecí, ak práve teraz nás pozerajú kolegovia a sledujú kolegovia, ktorí by chceli s tým storytellingom pracovať. Možno im chýba nejaká taká tá odvaha, možno takéto, budem dostatočne dobrý a viem to, veď necítim sa ešte odborník. A to je možno aj takéto nešťastne medzi nami. My musíme byť vo všetkom fantastickí odborníci, aby sme s tým mohli robiť. Tuto nie. Pri storytellingu nepotrebujem byť odborník, ja potrebujem pri storytellingu si to na sebe odskúšať. Takže ten prvý krok, ktorý pre využívanie storytellingu vo vzdelávaní potrebujeme urobiť, je zamyslieť sa nad tým svojím príbehom. Možno z takých dobrých otázok, ktoré nám pomôžu, je, ja ho mám veľmi rada. Prvá spomienka, kedy ste si povedali, že to by bolo fajn raz učiť. Skúste si predstaviť tú situáciu, rozpomenúť sa nad tým, kde tá situácia nastala, čo ste vtedy robili, čo ste mali možno oblečené, či niekto pri vás bol, pretože povedať, rozhodol som sa, keď som mal 17, je niečo iné, ako povedať o tom spúšťači, pretože ja som presvedčená, že tam niečo muselo byť, prečo ste si vypovedali, že toto chcem robiť. Čo to je? Čo to za obraz ste prežili? Akú situáciu? Keď to sprostredkujete, niekomu inému porozumie, prečo to robíte. Možno porozumie, prečo ste prísni. Možno porozumie, prečo ste otvorení. A druhá je
zamyslieť sa nad úspešným zlyhaním. Pretože príbeh o úspešnom zlyhaní je jeden z takých najsilnejších osobných príbehov, pretože dávame mladým ľuďom, ktorých sprevádzame, ktorých vzdelávame, ktorých učíme, príležitosť porozumieť, že nie je nešťastné robiť chyby. Nešťastné je urobiť ju dvakrát a nepoučiť sa z nej. A že každý neúspech, každý jeden neúspech sa dá preklopiť do úspechu. Ak sa nad ním zamyslím, ak ho spracujem, ak ten neúspech príjmem, lebo s tým máme častokrát problém, prijať neúspech. A ak si poviem, kam ma to vlastne posunulo? Čo som vďaka tomu získal? A nebolo to vlastne v poriadku, že sa mi to nepodarilo? Pretože možno teraz by som veci robil úplne inak. Takže druhý príbeh je ten príbeh o úspešnom zlyhaní. A ja vždy si tak hovorím, že každý učiteľ, ktorý dozrel na to, že je pripravený popísať svoje úspešné zlyhanie, tak je ten správny učiteľ. Pretože inak mladí ľudia nevedia, čo to vlastne je. Ako zlyhanie môže byť vlastne prospešné pre človeka. Možno nie v tom momente, keď sa to udialo, ale neskôr. A možno popísať aj to, ako ste s tým pracovali, ako vás to hnevalo, ako vás to rozčulovalo, s čím ste zaspávali, ako ste o svojom neúspechu rozprávali blízkym. Tak to je to, čo dáva a posúva vaše skúsenosti niekomu inému na druhej strane, kto ten príbeh počúva. A ak niekto niekedy tvrdí, že skúsenosť je neprenositeľná, tak ja si myslím, že pri storytellingu to neplatí. Pretože pri storytellingu je skúsenosť prenositeľná. Keď chcete pracovať s mladými ľuďmi a spracovať s ich príbehmi, tak vždy je dôležité vnímať to, že ja musím byť ten, ktorý tú tému príbehu otvára. Ja ten príbeh musím priniesť do toho prostredia k tým študentom. A ak im ho ja prinesiem, tak vtedy práve vďaka tomu môjmu príbehu, uveriteľnému, pravdivému, otvorenému a dostatočne opisnému, kde dokážem sprostredkovať svoje premýšľanie. Nie len to, čo sa mi stalo sa mi toto, bolo tam toto a tento človek mi toto povedal, ale to vnútorné prežívanie. Tak to je to dôležité. Takže ja keď toto prinesiem do toho prostredia, tak to je tá príležitosť, kedy možno nie všetci mladí ľudia, ale niektorý mladý človek takto zhodí ten svoj batôštek. Myslím si, že častokrát podhodnocujeme silu príbehu. Máme pocit, že to je vlastne tak jednoduché, že to lacné. A nie je to pravda. Jednoduché veci vedia byť veľmi silné. Pretože príbeh je ten univerzálny nástroj, ktorý môžem rozprávať ku ktorémukoľvek človeku. Môže to byť človek, ktorý má niekoľko akademických titulov a vedľa neho bude človek, ktorý nemá žiaden titul a vyšiel nám iba zo základnej školy alebo má iba základné vzdelanie. Ale tomu príbehu budú rozumieť obidvaja. Pretože každý príbeh prináša emócie. A emócie sú jedinečný, unikátny nástroj, ktorým rozumejú všetci. Každý jeden z nás vie, ako vyzerá šťastie, spokojnosť, smútok, hnev, radosť, strach, obava, odvaha. To sú emócie, ktorým rozumie každý jeden človek, bez ohľadu na to, aké má vzdelanie, v akom sociálnom postavení je, alebo v akom prostredí žije, alebo s čím k nám prichádza. Tomu rozumie. Nerozumie tým ostatným veciam, nerozumie kultúre, nerozumie kontextu spoločnosti, ale tým emóciám áno. A ja keď chcem, aby mi človek na druhej strane porozumel, tak potrebujem rozprávať o tých emóciách,
v tom príbehu, ktorými žijem, ktoré ma hnevajú a pre ktoré vlastne ten odkaz v tom príbehu na tú druhú stranu vysielam. Takže toto je pre mňa ten storytelling. Je úplne prirodzené, ak máme strach otvárať príbeh, pretože je to také... Ja viem, že mnoho ľudí by použilo slovo riziko, ale ja nepoužijem to riziko. Ja poviem, že to je nečakané. Je to niečo, na čo sa neviete pripraviť. Vy neviete, čo ten človek na druhej strane prinesie. Ale to, čo viete si povedať, čo s tým príbehom vy urobíte. A to je to, čo vám pomôže odbúrať strach. Pretože ak vy viete, že nech počujem čokoľvek, tak pre mňa je to informácia, ktorá mi pomôže lepšie nastaviť vzdelávací proces. Pretože ja keď zistím, že mám medzi študentami niekoho, kto bol adoptovaný, kto nepoznal biologických rodičov, niekoho, kto prežil v 12-13 rokoch traumu. On mi to predsa nenapíše do toho motivačného listu, keď sa hlási na vysokú školu. Tak ja keď mám tú informáciu, tak viem lepšie si nastaviť stratégiu toho učenia. Viem lepšie si nastaviť informácie, ktoré posuniem. A čo viem vďaka príbehom, viem urobiť veľmi dobrú diferenciáciu v skupine. Môžem skupinu rozdeliť na 3 menšie podskupiny. Jedna dostane iné zadanie, ďalšia iné zadanie, ďalšia iné zadanie. Ale to rozdelenie do skupín neurobím len tak, že 1, 2, 3, 1, 2, 3 a kto by chcel na tejto téme robiť, kto by chcel na tejto. Ale ja to strategicky rozdelím práve vďaka tomu, že poznám tie príbehy. Že ja presne viem, čo chcem do toho batôžka tomu študentovi naložiť. A ak viem, že je napríklad migrant, alebo jeho rodičia boli migranti, tak mu viem dať tému, ktorá mu pomôže prijať to svoje ja. Ktorá mu pomôže porozumieť, že v tých Čechách to nie je také zle. Ale ja potrebujem vedieť, čo on do toho batôžka potrebuje priložiť. Takže to, že je prirodzené mať obavy a strach, tak vyplýva to z toho, že to nie je niečo, na čo sa viete pripraviť. V tom, že čo počujete. Ale viete sa pripraviť na to, čo s tým urobíte. Čo je možno ešte taká ďalšia, že čo nám môže brániť otvárať tie príbehy, je strach z toho, ako budem reagovať. Že čo keď tí študenti budú vidieť, že som zhrozený? Čo keď tí študenti, keď sa udeje niečo, že ma to zrazu tak dojme, že budem plakať. Pripraviť ich na to. Ideme sa rozprávať o tom, čím vy žijete. A áno, možno viacerí z nás budú mať stiahnuté hrdlo a budú mať tu nahrčené, nebudú vedieť rozprávať a pomôže nám lusknúť. Pretože luskanie je niečo, čo nám provokuje jednak aj takú, že emóciu pozitívna a takého povzbudenia. Je to veľmi jednoduché. Lúskať spravidla vedia. Ľudia, keď nevedia lúskať, tak tlesknú. Ale je to citlivé, je to vnímavé a mozog to vyhodnocuje ako niečo veľmi príjemné a pozitívne. Dokonca viac než tlieskanie. Alebo pri tlieskaní, keď by som teraz vám povedala, že zatlieskajte mi všetci, tak začnete tlieskať aj zabudnete, čo ja hovorím. Ja zabudnem, čo hovorím, začnem sa červenať. Dobre, tak ja sa hnedám, ja sa nečervenám. Ale zrazu neviem, čo ja s tým uznaním mám robiť, pretože je to príliš silné uznanie, ten potlesk. Ale to lúskanie je niečo, čo môžem robiť aj takto dolu pri stoličke a čo môžem urobiť aj tak, keď mám takto ruku. Ale ten človek, ktorý rozpráva, vie,
že s ním súcitím, že to s ním prežívam, že ten príbeh, ktorý rozpráva, nezneužijem. Takže potrebujeme sa len pripraviť a rozprávať o tom, že ideme toto robiť a keď budeme plakať, no tak si tam pripravím vreckovky a vezmem tie vreckovky a utriem si oči a keď sa budem chcieť zasmiať, tak sa zasmejem. Ale povedať, že to je niečo, čo je veľmi prirodzené, pretože ak nedáme najavo emócie, tak sme vlastne neúprimní. Nie sme to my. Je to niekto, kto chce, aby ho nejako takto ľudia videli. Ale nie som to ja. Takže dávať najavo emócie je niečo, čo je fantastické, ak to naučíte svojich študentov. Pretože nie sme roboty. Keď je tak akože nazriem do tých mojich techník, ako to robievam, keď máme ťažké veci, tak veľmi si pomáham obrazom, takže obrazové podnety. Pomáhajú nám slova, pomáhajú nám obrázky, používam karty emočné, občas urobím to, že vystrihnem nejaké fotografie obrazov alebo len nejaké fotografie, akékoľvek. A nechám to ako podnet. A tú tému otváram s tým, že dávam otázku, napríklad deň, ktorý by ste chceli na vysokej škole zažívať stále a stále. Dokola. A vyberte taký deň, ktorý najviac vystihuje ten obrázok. To, čo urobí naša myseľ, je zrazu prestaneme mať strach, že čo my o tom povieme. My sa zamriame, že ten obraz, ktorý máme v hlave, lebo každý z nás ten obraz má. Vie, ako chce, by vyzeral ten najkrajší deň, alebo za chvíľku nad ním zamyslí. A kým sa to tuto celé takto spojí do takého uceleného, kompaktného obrazu s farbami, so všetkým, tak si pomôžem tým podnetom vystrihanými obrázkami. Takže keď to mladí ľudia vyberú si, tak poviete, dobre, a aký obraz, aký názov by si dal k tomu obrazu? A keď povie ten názov, tak spravidla sa vždy stane, že začne o tom rozprávať ten mladý človek. Ale ktorýkoľvek človek, to nemusí byť len mladý človek. A začne o tom rozprávať, lebo chce to dovysvetliť. A to je to, čo ten príbeh a ten storytelling robí takým silným. Že my nehovoríme, rozprávaj nám o tom. Ale daj nám ten obraz. Keby tvoj život na vysokej škole bola jedna kapitola v nejakej knihe, ako by sa volala? Ako by začínal prolog? Akými slovami? Keď by si mal písať a ukončiť kapitolu na vysokej škole je rok 2026, tak čo by si chcel napísať do toho epilógu? A to sú veci, ktoré sú o storytellingu. Je to veľmi jednoduché. Podstatné je, aby my sme sa odvážili do toho ísť. Čo často robievam, je vyberte rozprávkovú postavičku, ktorá sa najviac vystihuje, ktorá vás najviac vystihuje. Rozprávkovú alebo literárnu. A spravidla je to veľmi humorný spôsob, ako otvoriť tému storytellingu, pretože aj práca s obrazom, aj práca s projekciou, to sú všetko storytellingové techniky. Že ten storytelling to nie je len to rozprávanie toho príbehu samotné, ale to sú tie podnety, ktoré ja dokážem vytiahnuť a pomáha mi to porozumieť kontextu nejakej situácie. Takže ja keď sa spýtam napríklad aj vás, Adela, že ktorá rozprávková postavička vás najviac vystihuje, tak čo to je tá rozprávková postavička, ktorá vás najviac vystihuje?
Já si myslím, že to je jaká Sněhurka, která prostě chodí a tady uklízí po těch 7 trpaslíkách a je taková jako hodná a milá a pak přijde ta čarodejnice a já si dám to jabko, protože si říkám, tak A presne to sa udialo, že napriek tomu, že ja som sa spýtala, že aká rozprávková postava, jo, tak to pravda. bola Snehulienka, ale vy ste mi to dovysvetľovali. A to je to, čo spôsobuje storytelling. Že máme potrebu to dovysvetľovať a je to veľmi prirodzené. A tá moja skúsenosť hovorí, že aj študenti alebo aj dospelí ľudia, ktorí spravidla sú veľmi uzavretí a málo rozprávajú, tak pri týchto aktivitách, pri týchto technikách sa neskutočne rozprávajú, pretože a ja sa môžem spýtať, aká rozprávková postavička ťa vystihuje a ako by si chcel, aby ťa vystihovala. A zrazu mi otvorí ten batvoštek a hovorí mi, takto sa vidím a toto chcem. A ja mám tú príležitosť povedať, tak vieš čo, ani to nemusíš chcieť, lebo to tak je. Alebo mu poviem, tak viem ti pomôcť, aby si sa takto mohol vidieť. Ak sa spýtam, ktorá rozprávková postavička najviac vystihuje mňa ako pedagoga, tak áno, je pravda, že potom to a možno aj občas budeme musieť tak náročnejšie spracovávať. Ja si k tomu dávam spravidla iba pohár vína. Ale dáva nám to príležitosť veľmi citlivo sa pozrieť na tú spätnú väzbu, akú máme. Lebo tá spätná väzba môže byť, aký som, napíšte, čo vystihuje vášho vyučujúceho. Ale vy môžete povedať, napíšte tú rozprávkovú postavu alebo filmovú postavu, ktorá ma najviac vystihuje. Pretože keď mi niekto napíše, ste taký, ja z toho nemám emóciu. Ale keď mi to napíše v tej postave, tak ak tú postavu nepoznám, tak si môžem pozrieť a vidím, že ako ma ten mladý človek vidí. A súčasne mi to dáva príležitosť aj sa nad sebou zamyslieť. Že čím to je, že ma takto vidia. To chce už teraz vyzretosť trošku väčšiu, ale je to výborné. Keď robím seminárku, tak môžem na tému, ja neviem, ak je to učiteľ, tak môžem povedať, že predstav si, že príde do triedy, kde raz budeš učiť ako učiteľ, príde dieťa, ktoré v tom svojom balíčku pomyselnom má toto. Čo budú otázky, ktoré by si chcel počas jedného roka zistiť? Aké odpovede? Na aké otázky? Čo je to, čo môžeš urobiť ty ako jeho učiteľ, aby si mu pomohol cítiť sa dobre a bezpečne v tej triede? Ja nemusím robiť seminárku o tom, aké techniky sa využívajú na aké stratégie na adaptáciu žiaka v triede. Ale dám to na konkrétny príbeh konkrétneho dieťaťa, kde tomu dieťaťu môžem dať meno, kde mu vykreslím ten obraz, s ktorým prichádza. A ten študent má oveľa väčšiu vášeň premýšľať nad tým, pretože to nerobí na nejaké dieťa bezmenné, ale má pocit a aj príležitosť nadizajnovať niečo, čo niekomu pomôže. Myslím si, že to je tá sila toho storytellingu, že ja keď začnem pracovať s príbehom, tak to nie je len tá práca s tým samotným študentom, že pomáham vytvárať príležitosť pre ich príbehy, s ktorými prichádzajú do toho prostredia, do tej triedy, do tej skupiny, alebo do nejakého výcviku ku mne, že to nie je len tá príležitosť pre pedagóga porozumieť tomu príbehu toho študenta, aby som mu lepšie vedel pomôcť zvládnuť školu a pripraviť sa na tú jeho budúcu prácu. Ale súčasne je to niečo, kde ja ho môžem naučiť, ako on môže využívať príbehy vo svojej práci. A to sú 3 roviny, ktoré mám. Pre mňa ako pre učiteľa, pre študenta, ktorý si uvedomí svoju silu a plus mu dávam zručnosť
ako on môže pomáhať niekomu inému. Takže ak teraz sa niekto z vás rozhodne, že ja do toho storytellingu idem a tie príbehy spracovávať budem a budem ich prinášať k študentom, aby som bol férovejší, tak možno mu dáte niečo, čo dokáže ovplyvniť desiatky detí. Vy nebudete vedieť, ako a koho, ale možno raz príde ten študent a na stretnutí po 30 rokoch vám povie, viete, koľkokrát som využil ten príbeh? A to je to, čo má zmysel.